Zdraví vás Goldrax, vítajte u nového videa. Tentokrát to bude Egg Wars na serveri Survival Games. A ideme si zahrať Egg Wars. Dobre, takže som v samotnej hre a počkáme si ešte trošku. Tu máme vajíčko. A tak, ideme sa trošku zaskákať. Sa rimuje. A tak, ideme si trošku zaskákať. No, nie, nespadol. Tak už ešte raz. Nie, nespadol. Tak ešte raz. Ja nemám VIP, takže nič. Neskočím ani toto blbe. Dobre. Idem na to. Aqua, no super. Toto ani veľmi nemám rád mapku, ale tá. Čo budem robiť, no. Keď už vybrali. No a to ten ešte tu obchá a si povie, vieš čo, ja si jem po Irony. Upgrade. Za koľko? 10, ok. Tak poď ešte jeden daj mi. Super. Si tu upgrade nemá. Tu budem. Ale považ sa tu ísť. Ktorí sa stávajú na stredne, už na strede, počúvaj. Sorry. Keď si to upgradenem. Chceme najprv obstaviť vajco, ale keď som im postavím na stranu, tak ich idú. Dobre. No, už sa stalo. Tak, poď. Tak, upgrademe, super. OK. Stavíme si vajíčko. Tak, šup. Tak, to sa dá zničiť. Nedá, OK. Red down. Vidíte, tak dopadnete, keď si zastavíte vajíčko. Ja poctivo hrám. Aj si poctivo zastavíam moje vajíčko. To nemyslím v skutočnosti, ale tu. Hej, keď dačo. OK. Toto máme. Tak to je tu. Ne, to je náš. OK. Sorry, kamo. Prepačte za lagy. Tak, poď. No vidíš. OK. Skupíme... Či goldy sú? Či nie sú? Tak upgradeneme. Som si kúpil za 8, ale to bude dlho. Takže tak, kúpime za 18. Jedlo. Bloky. Tak, poďme. Ja, že už spadím. Tak som seká. OK. Poď stávaj. Už nejde. Hulikány 1. Dix 7. My sme prvý na strede? Ale veľa valentov. Teraz domov rýchlo. Šmejde. Šmejde.
Poď, chcem ťa zabiť, krvoláčný šmejd. OK. No a teraz či sa dostaneme domov. Ako máme dosť diamantov na upgrade, alebo na brnko, to je tiež otázkou. Najprv upgradem a potom... Nie, dám to na max. Dám to na max. Sa najem. Tak. Moje diamanty. Môžeme jej dať aj čuntu. Pekne vyzerám v tom brnku. No, čo pozeráš? Je čuntu. Máme 10, super. Ako by som išiel na stred. Ešte podaj aké diamanty. No. Ja už som skoro spadol. Poďme na nich. O žltý či oranžový? Oranžový. Poď sem. Nie žltý, sorry. Ešte vyhodil. Helpnite mi. Bo ma dá na ranu. Ty, dobré. Poď. Ja neviem. A vidíš. Sú moje diamanty. Uchylé. Nebudeš sa správať. Príky s tebou. Moje diamanty. Ty konci tu príde, nie? Ty kokso. Nie, ona zdá. Nie. Super, počúvaj. Ja potrebujem meč. Dal sem. Ty kokso, ja nemám. No super. Skúsim ešte jednu hru. Takže ja už som v samotnej hre a ideme ďalej zahrať. Dobre. OK. Kopíruj gamera. Ešte si išiel. No ja viem, že sú tam diamanty, ty. Asi to nehral. No gamer. No nie. Jak sa voláš? Počúvaj. Matejza. Si milenialský. No, poď ešte. Beží to na 27 fps, no. Tak poď. Šup, obstávame. Sekač. Nesekaj mi tu. To je veľmi dobré. 29 fps. 16, 11. Šorš, 9, 21. Tak to ako nechceš. Poď ideme stavať. Tak. Dobre, ideme. No poď, daj mi to. Šmejďaríne.
Teraz ja som tu. Dobre. Dvík jelový je len jeden. No, super, okej. Jo. Ty kokso, mne sa to buglo. Čo? Ty kokso, mne dali anti-cheat? What? Si robíš prdel. Takže už som v samotnej hre a musel som ísť na inú serveru, lebo som sa bal, že si mi dajú, že vraj používam hacky, tak som išiel na iný server a zahrám si ďalej Egg Wars. Takže tak. No poď, chcem to. Poď. Koľko mal hapka? Ty koľko mal HP? Som aj nevedel. Čudno. Neviem, koľko mal HP, to sa čudujem. Mestí Romy divo bijú. Na Tatrov sa blízka. No poď. Stávaj na stred a ja tu obstávam vajca. Vajca! Potrebujem toto. Vajca. Nie vajca. Vajco. Stávam vajíčku. Kde je? Tu hore? Či? Ne. Kde máme vajco? Aha, tu je. Takže tak. Tak, super, poď. To by som tam dal obsidian. No poď. No, šup. Tak to zabilo? Asi hej. Ostrosť. Ja by som dal železný meč. Ochrana. Také čo. Ako hej, toto mi vadí, že mám malá hapka, ale dobré enchanty, počúvaj. Ten železný mečík. Ostrosť, takže ako ich dáme na menej rán. Keby ste nevideli, poviem, že veľa tých majú po anglicky a ja som si mal po slovensky, ako už som zo Slovenska. Takže ostrosť znamená ako keby, hej, väčší damage im dáte. Takže to znamená asi tak sharpness. Hej, ale podľa mňa je to sharpness po anglicky. Si obstavujeme víčko.
Zeka sa mi to. Ako to nie dobre. Vyčabrame bloky už. Ja už nemôžem behať. Poď poriadne maso. Poriadne meso. Tyk za jednu. Kúpime. Ešte meso. Tu tak dám. Aby neboli špinavé, čakaj. Neboli špinavé, tu dám. No tu ich dám. Tak, si papám a super. Sa bojím, že ma dajú na jednu ránu so železným mečom. Dobre, tak kúpime si železný meč. Tak, pekne. Tak, to vybavíme. To použijem, to tu, použijem na vajíčko. Tak, obstáváme vajíčko si. No, prvá som božu ďalšiu časť nemal použiť. Tak nič. Mám ešte jednu vrstvu. No. Takú vrstvu. Tak, to stačí, dáme tam ešte obsidiana. Bude to. Potrebujem upgradenúť. 10 goldov. Kúpime čestku. Enderperla. To zas tak, no to som ešte povedal také drahé. Čestku tak kde ukryjeme. Tak tu. No, tu, dobre. Goldy potrebujem na upgrade. Ja však ešte počkáme, koľko každých 5 sekúnd. Tak, 2, 3, 4, 5, no, čo? Tak, ok, tak môžeme ísť na svet. What? No. Nie, tak sa nemusel vyjadrovať. To je pink. Dick, musíme poď. Je stred. Nemám bloky, no. Tam je stred, tak nič. Ok, pôjde. Diamanty. Shit. To je môj, či nie? Sa chce tam stavať v tejto holke. Či čo to bolo tu? To pinku. To do prdele. Už prdele. Kde si, kámo? OK, tak poď. Vy nás dali. No. Ale ťa dám s rukou.
No. Prdele. Dám ešte jednu hru. Dobre, takže ja už som v hre. Počkáme si ešte teda chvíľku. Že môžem, neviem. Kit, hej. Chcem aspoň dačný. Na to musíme mať VIP alebo dačo také. No, neviem. What? To čo má za skin? Ničote. Takže kde sú irony? Shop. Kurník shop. Neviem, to sú aj rany. Si tu dole. Hej, čo hovorím? Nie, nechcem. Ja. Yes. Oh. Ty kokso, seka sa mi to. OK, obstávame vajco. No a kde je? Hore alebo kde zariť? Aj tu je iron. Tu za goldu. No, tu hore. Vajíčko. Kde je? Do prdele. Aha, tu. OK. Toľko malo blokov. No, ani už nemám bloky. Adia. Možno, že zomrem. Ďalej, ryba. Oh, 2 jabka. Nie, tu aj enchantment. Ne, tu je normálne, počúvaj, ako aj má dosť tu viem papu. No a tu za 5. No. Kovau. No, som zabudol papať. Tak, OK. Kúpime viacej jedla. Tak, toto stačí. Kúpime bloky. Tak. Ešte krump. A môžeme ísť. Tak, OK. A poďme na stred. Ty, dobre, postavili. A poďme. Šup. Oh, diamonds. Ty kokso, aký dáva damage. OK, nejde po mne. Nie, OK. Sa topíš v láve. Ovie. To riť. Nie. Si kúpim asi tú sekeru. Dáva lepší damage, ale ja nemám rád sekíry. Chcem takého sekírovať. Ty, jak to tu je?
Kúpime sekeru a idem na to. Najprv armor. OK. Tom mečík. Tak. Klump. Tak. Som mal kúpiť lepší. Jedlo. Môžeme zlatý jablka, OK. 4. Máme sekiru, kým sa načíta, toto dlhšie sa mi načítava. Tak, poď jedlo. A bloky ešte. A ideme na to. Ideme na stred zas. Druhý pokus. Tak, poďme. Poď. Šup. A lokečky. Zelený. Sme my. Tak. Ty kokso. Nie, som debil. Nebudem nič stávať. Si seru na hlavu. Si kúpiť diamond sekeru a si kúpiť meč, to nemá zmysel. Chcem meč, chcem sekiru. Chcem meč za 16 alebo za koľko to je. Kaj meč. 16, nie? Hej, 16. Aj, no poď. Tak. Mečík. Klump. Poďme za radom. Jedlo. Taču. Bloky. Tak, ešte trošku jedla. Bloky. Aj to máme, sorry. Armor. Tak. Tak, OK. Tak, ďalší pokus. Tak to máš, hej. No diamond. Ale nikto nebude počúvaj. Ja nič. Nie. Nenechaj. Na jednu ranu. To je pekne cez hlavu. No tak ako to si už predal. Už len my a oni a tak. Rýchlo si upgradenem. Diamond. Za koľko? Pozme za 10, OK. Idem po to. Tu. Sedieha tu. Diamond.
shit. OK. By sme kúpili potom tie obsidiány. Si lama, čúvaj. Dobre. Tak nie si lama, no sorry. Ja ti ho načnem a ty ho dokončíš. Počúvaj. Takto no. No, ako to nervičky, počúvaj. Že maximálne Diamonds Match si kúpim. Tak, poď. Poď. Diamond. Kúpime čestku. Díky. Tak a tak. Sorry. Vypadne mi? Nie, musím kúpiť ešte jednu. Tak. OK. Či, jak si grgol. No. Grgač. Chuligán. Ešte to som tam chcel dať meč. OK, tak poďme. Viete čo, ja už asi musím končiť, takže dúfam, že sa vám video páčilo, keď sme to video končili. Musím už, viete, že môžem to vidieť, takže dúfam, že sa vám video páčilo, môžete dať like, poprípadne odber a ja sa na vás budem tešiť na vás tak. Čau. Miluju Minecraft, je to můj svět, ve kterým jsem rád, já rád těžím cobblestone.